celosvetového prieskumu vyplýva, že na ochrane mladým ľuďom záleží. Na prvé rande si prezervatív donesie až 65% opýtaných, hoci väčšina by sa na ochranu opýtala, až keď by sa teda ocitli v posteli. A kde všade majú mladí uložené kondómy? Ženy najmä na nočnom stolíku, muži v peňaženke. Jeden z 8 mladých mužov priznáva, že má pri sebe pre istotu kondómy aj na pohreboch. Jeden zo 4 opýtaných si kondómy berie aj na stretávku zo strednej školy, čo je menej morbídne, ale stále to svedčí o pripravenosti. Asi 2/3 mužov a takmer polovica žien má kondóm pri sebe v každej chvíli. Teraz hovor, Mišo. Dobre. Ona ja som... nevie, čo to je. Ale nie, nie, nie. Ja som si napríklad nedávno... Ja som si nedávno kúpil v potravinách kondómy a detské šampanské. Reakcia pokladničky na nezaplatenie, ale mňa tento výskum potešil, lebo je správne teda, že mládež je uvedomila, že si dáva pozor, lebo sa hovorí, že kondom vraj ničí spontánnosť. Nie, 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 kondom neničí spontánnosť, dieťa ničí spontánnosť. A minule som bol s Tomášom, sa boli v obchode, a on si išiel tiež kúpiť takto, že sadu kondomov a dožadoval sa, že teda chce ísť do kabinky si vyskúšať. Nechápem, prečo. Zvlášť, keď on už je vo veku, že vlastne... Teraz ty to šiapti? Nie, nie, že prepáč. No, ja... Plus on je už vo veku, že minule jeho kondom zobral von a len tak akože poobzerať sa po vonku a zaspomínať a potom pekne domov tomu. Ja o kondomoch toho veľa neviem, lebo vďaka tomu mám 5 detí. Máš 5 detí. A 11 vnúčat, a keďže už 6 dieťa nechceme, ani nie, že nechceme, ale už nemôžeme, nestihneme, no tak staroba je najlepšia antikoncepcia. Ale teraz, čo si hovorila, že na cintorín nosiť prezervatív, to je skutočne morbidné, ale vraj, keď už, tak ten prezervatív má byť čierny a má byť spustený na pol žrde. S tou narážkou na Tomáša, ja som počul, že on aj býva v kondomíniu. No ale pokiaľ ide o tie kondómy, teda ja nosím zásadne 2. No. Jeden taký veľký, naozaj, keby pršalo. No. A potom jeden, čo už roky nosím sem na 7. A furt ten istý. Pretože si v kondícii. Teda no, využijem Tomáš. Možnosť, musím zareagovať, lebo zazneli tu veci na moju adresu. Už sa teším, jak v politické debate, musím zareagovať. Ale fakty. Musím zareagovať na kolegu predsedu. Ja rozumiem. Neskačte mi do reči, ja som vám do reči. Prosím vás pekne, ja tu rozhodujem. Ja tu rozhodujem, tak dávam teraz slovo tu pánovi poslancovi. Mám ešte 20 sekúnd, som si pošetril. Nie, lebo viete čo, my tu traja muži, tie kondómy sa týkajú hlavne nás a ja si myslím, ak tam na nás pozerám, že sme tu presne tie 3 typy ľudí, ktorí si kupujú kondómy. Je tu pán Milan Kňažko, ktorý si kupuje tzv. Trojbalenie, kde sú 3 a to je presne, že piatok, sobota, nedeľa, jeden na piatok, jeden na sobotu, lebo však pekný víkend po ťažkom týždni. Hej. Potom som tu ja, ktorý si kupujem tzv. 6-balenie, lebo to je, že 2 na piatok, 2 na sobotu a 2 na nedeľu, hej? No a potom... Je to žitu, nebudem počuť. No a potom... Počkaj, ja mám teraz slovo. Teraz. Ty si si povedal. Budeš a potom počúvať. Je tu Miško Satmári, ktorý si kupuje 12 balenie, lebo jeden na január, jeden na február. Ty si začal nadávať a povedal si, že faktickú. Ja ti hovorím, fuck you. No. Hlavne kondomy nezaručia 100% ochranu, aby bolo jasné. Nie vždy, lebo zvlášť, keď teda si s dievčinou a načapáť, to je jej manžel. No.
Nesmie byť vraj prepichnutý. Počúvajte. Pardon. No? Len som skutočne kedysi, keď som robil, myslím, to bola prvá volebná kampaňa, mali sme tam jedného ekonóma. Ja som zberal tie otázky. A už to bolo nudné, lebo sme už boli, ja neviem, koľkýkrát na tom istom mieste. Tak som si vymyslel otázku a tomu ekonómovi, nebudem ho menovať, on bol vtedy aj federálny poslanec a významný vedec a tak, tak som napísal otázku, prečo sa u nás vyrábajú kondómy také malé. A posunul som to ďalej, on to automatím, prečo sa u nás vyrábajú kondómy také malé. No, tak, no, z ekonomického hľadiska vysvetľoval, to bola veľká zábava. Ja som minule povedal... Ešte mi napadlo, že som vlastne minule povedal, videl na sedadle z našho auta, hovorím, že on je zúzačný, kto dal to, čo je, prečo je tam prepichnutý kondóm a moja pani, myš to tak nehovorí, však to je tvoja dcéra. Je čas rozhodne najvyšší sa rozlúčiť, ale musím aj ja k tomu teda niečo povedať, aj keď nevyzerám. Že mne je hamba až, keď to, som čítala túto správu, že už teraz je to samozrejme bezpredmetné, ale že ja som nikdy so sebou kondom nemala ani nenosila, hoci som mohla, aj mala asi, hej, dakedy. Ale nikdy si, nikdy si to... Bola by si prekvapená. Ja nemám také problémy ako ty. No. Ale som si povedala, že nikdy som teda nenosila, ale je možno najvyšší čas, alebo posledný, ja neviem, posledná šanca, alebo čo. Ja som sa rozhodla, že odteraz budem so sebou jeden kondom nosiť. Kamkoľvek, no. Kedykoľvek, lebo nádej zomiera posledná. Odporúčim potom, lebo sú rôzne také, čo vyrábajú, tie si umelí, ale nie nadručnú výrobu. Dobre, dobre. Ďakujem za radu, ja hoci čomu naletím, keď už som sa takto rozhodla. No, priatelia, končíme prvú takú podovolenkovú sedmičku. Ďakujeme za pozornosť, ďakujem tomuto skvelému publiku. Budeme sa vidieť a počuť opäť o týždeň, to znamená, že v stredu, priatelia. Opakujem to tak dôrazne preto, lebo ste možno boli zvyknutí na ten štvrtok. V stredu sa budeme vidieť a počuť a my sa už teraz všetci na vás tešíme. Majte sa.